Všetko pripravené na začiatok tohto zápasu. Kanada versus Rakúsko, to je hlavný kód. V útorok večer na svetovom šampionáte v Prahe. Okamžite Ederson. Gulli. Vybral si Mangiapaniho, to bola ťažká pozícia pre kanadského strelca, ale z tohto už bude úvodný gól stretnutia. Dylan Cousins otvára skôr s absolútnou ľahkosťou a doslova si zatiaľ užívajú tento zápas a nemusia hrať ani úplne na 100% a v tejto chvíli už vedú 2-0. Čo však musia samozrejme zmeniť Rakúšania, pretože tí sa pred Binningtonom ukázali ešte na začiatku zápasu a teraz opäť, teraz veľmi dobrá príležitosť a gól na 1-2. Bajrem. Ustavíme na puku na modrej čiare, opäť Bajrem, ktorý strieľal, bol tam teď Bantinga, 3-1. A na dedne a dnes majú na súpiske 13 útočníkov a všetkých využívajú a teraz to urobil Mäkke, nádherne, 4-1. John Tavares tentokrát na buli proti Nisnerovi, opäť bol úspešný a ešte dorážka Hegla. O tom, čo puk je naďalej živý a Pierre-Luc Dubois zvyšuje na 6-1. A ja říkal som to pred chvíľkou, jak sa ti hráči domluvají na to hazovanie. Ale dokázal späť nájsť Rossiho, Rossi do rohu v útočnom pásme a Madlener opúšťa svoju bránku. Rakúšania to skúša v šestici, Rossi, gól! Tak poďme na to, začína sa predĺženie zápasu medzi Kanadou a Rakúskom. Stav po 60 minútach 6-6. Dubois prenecháva Tavaresovi. Tavares to zoberie na seba, rozhodne predĺženie po 15 sekundách. Tak kanadský kapitán napokon Rakúsku radosť umlčal. Hodne rýchle Rakúsku radosť umlčal, ale myslím si, že